Dneska jsme vyrazili na Slovensko, konkrétně do průmyslového parku v Lozornu, kousek od Bratislavy, kde sídlí společnost Artifex. Naším dnešním hostem je pan Ficek, za kterým jsme přijeli, abychom se podívali, jak u nich funguje naše AI recepční. Ještě než ale probereme, jaké s ní mají po čase zkušenosti, poprosili jsme ho o krátké představení. Na trhu pôsobíme od roku 2000 a vlastne dodávame ako Tier 1 automobilom a vlastne dodávame pre najväčších producentov aut na Slovensku, či už je to Volkswagen, Jaguar, ale takisto v Čechách Škodovka. Co vás vlastně vůbec přivedlo k myšlence pořídit si AI recepční? Ak otázka recepčnej bola u nás už dlho na stole, tak sme hľadali nejaké rozumné riešenie, kde nebudeme musieť platiť ďalšieho človeka, tak nás napadlo ísť vlastne do AI recepčnej alebo AI recepčnej. Když už jste se pro nás rozhodli, jak dlouho vlastně trvalo, než to tu začalo reálně fungovat? Implementácia prebehala veľmi pohodlne a rýchlo, na moje prekvapenie. Boli sme v kontakte, špecifikovali sme, čo potrebujeme, na aké účely a vlastne potom už z vašej strany prebehlo to vybavenie všetkých našich potrieb a následne za jeden deň, keď ste prišli, namontovali, tak to bežalo. Když se na to podíváte s odstupem času, v čem vidíte ten úplně největší přínos? Určite nám to prinieslo nejaký profesionálnejší výzor a určite vyzerá to lepšie, keď sem niekto príde na návštevu, či už na pohovor, tak hneď máme z toho lepší pocit, že sa snažíme ísť niekam dopredu a zavádzame aj tieto vlastne novinky. A jak na tu digitální recepční vlastně reagují samotní návštěvníci? Sú tam rôzne reakcie, nejaké vtipné, niekto sa pýta na nejaký vtip a určite tí ľudia sa skôr zasmejú, aby mali, oproti tomu, aby mali nejakú negatívnu reakciu, takže väčšina ľudí si to pochvaluje. Implementovali sme nejaké veci, ktoré ušetria aj čas pri tom BOZP a určite by som to odporúčil každému, kto chce sa prezentovať nejakým modernejším spôsobom na trhu. Co byste vzkázal firmám, které o něčem podobném přemýšlí? Viem, že niektoré firmy sú možno ešte také zastaralejšie a boja sa týchto nových technológií, AI a celkovo, ale určite by som im odporúčil minimálne si to ísť pozrieť, niekde, kde to funguje, alebo priamo k vám do firmy, kde som bol aj vlastne ja si to pozrieť a keď som to videl, tak mi bolo jasné, že do niečoho takého chceme ísť. Panu Fickovi i celému Artifexu moc děkujeme. Pokud o automatizaci recepce uvažujete taky, mrkněte na náš web a ozvěte se. Rádi vám vše ukážeme.